minulej časti sme hovorili o tom, ako spoznáte koučovací leadership. O dôvere v zdroje ľudí, o ich rozvoji a o ich zapájaní. A že keď využívame pritom Solution Focus prístup, tak budujeme riešenia miesto toho, aby sme sa zaoberali problémami a analyzovali ich a pozeráme sa viacej dopredu o tom, čo si želáme, ako by sme veci chceli mať a čo vieme využiť v tom momente, v ktorom sa nachádzame. A dnes pôjdeme viac prakticky a táto časť bude venovaná pre všetkých, ktorí túžia po efektívnych poradách, kde sú ľudia zapojení, kde máme dobre využitý čas a na ktoré sa možno, že aj ľudia budú tešiť. Čo to prináša? Aké porady môžete mať, ak využijete koučovací prístup? Porady sú efektívnejšie, sú produktívnejšie a vďaka tomu šetríme čas nielen sebe, ale aj ostatným zúčastneným. A zároveň ľudia majú priestor zapájať sa a zdieľať. Vznikne tiež tvorivá atmosféra, v ktorej ľudia pracujú na najlepšom možnom výsledku. No a vďaka tomu prinesú väčšiu hodnotu pre tým, ale aj firmu. Ľudia z porady odchádzajú s chuťou sa pustiť do čohokoľvek, čo si odtiaľ zoberú. Vďaka tomu, že sa k tomu prihlásili, chcú a vedia to robiť. Podielali sa na tvorbe. To neznamená, že robia len na veciach, čo sa im páčia, ale robia na tom, čo bude užitočné pre všetkých. A ako na to, aby ste takýto stav docielili? Vezmime si príklad bežnú tímovú poradu a pozrime sa ako na to. Príbeh porady začína ešte predtým, ako si na ňu sadneme. A preto pripraviť sa na ňu môžeme ešte predtým, ako začne. A čo sa môžeme sami seba opýtať? Pýtam sa sama seba, prečo vlastne túto poradu organizujem? Aký je jej zmysel a hodnota? Čo má byť jej výsledkom pre mňa a čo by mohli chcieť tí ostatní? Aký výsledok by bol dobrý pre nich? Čo by bolo dobré pre firmu s ohľadom na potreby všetkých nás? Osobné, naše, moje, firemné, všetky. Maťka, ty ešte sa nad čím zamýšľaš? Ja sa zamýšľam ešte nad ľuďmi a teda, že koho sa táto téma týka, koho potrebujem pozvať na poradu a zároveň sa zamýšľam nad tým, že kto by túto poradu mohol viesť, pretože to nemusí byť len ja, ale môže to byť niekto, koho by to vedenie porady mohlo ďalej posunúť alebo rozvinúť. A tu je pár otázok, ktoré sa pýtame už priamo na mieste, na porade. Priamo na mieste, na porade sa môžeme spoločne zamýšľať nad tým, že keď sa pozrieme na všetko, čo sa nachádza v agende, tak čo je to najkľúčovejšie, čomu sa dneska potrebujeme venovať. Ak už máme vydefinované, že čo sú tie najkľúčovejšie veci, tak sa spoločne dohodneme, že čím chceme začať. Následne, keď už vieme, čím začíname, si môžeme položiť otázku, že s akým výsledkom v tej oblasti budeme spokojní. A keď si podebatujeme o tých veciach, ktoré sme si vybrali, tak sa môžeme vrátiť naspäť k agende, ktorú sme mali nachystanú a zamyslieť sa nad tým, že ktoré veci z tej celej agendy potrebujú napríklad viacej času a zaslúžia si samostatné stretnutie, samostatnú poradu. Na začiatku tohto dielu sme vám sľúbili zamyslenie sa nad zefektívnením porad tak, aby boli všetci účastníci zapojení, aby ste dobre využili čas a aby sa ľudia na ne mohli dokonca tešiť. Teraz vás pozývame zas urobiť malý praktický experiment. Na najbližšej porade, alebo aj viacerých poradách, môžete vyskúšať otázky, ktoré sme pre vás pripravili a pozorovať, ako tieto otázky ovplyvnia priebeh a atmosféru vašej porady. Teraz sme vám dali hint, ako môžete pracovať s otázkami na budúce. Vám prinesieme model, ktorý môžete aplikovať pri práci s odpoveďami, ktoré vám prídu na vaše otázky. A tento model budete vedieť aplikovať nielen pri poradách, ale aj pri iných rozhovoroch. Sledovali ste SF Leaders, prakticky uľahčovák a šetrič pre efektívnych a produktívnych lídrov.